Rúbanisková veselica, ktorá bola presunutá na 9. októbra, splnila svoj cieľ. Medzi prítomnými sa totiž niesla dobrá nálada počas celého dňa. Tak ako každý rok na jeseň sa tu stretávame na našom najväčšom sídlisku a prinášame aj program, prinášame guláš, prinášame súťaž vo varení gulášu, prinášame súťaž vo pečení pre naše gazdinky, ktoré sú tu na Rúbanisku, ktoré súťažíme o najlepší a najkrajší koláč. Takže dnes sa nám počasie vydarilo, je nedeľa, očakávame, že to naozaj bude skvelé, pretože máme tu aj kapely, máme tu program pre deti, snažíme sa zaujať teda rodiny s deťmi, seniorov a všetkých tých, ktorí tu chcú u nás pobudnúť, takže taká všeho chuť na Rúbaniskovej veselici. Nech nás počujú tu z okien, nech len nepozerajú cez okno, ale naozaj prídu a nech sa s nami dobre do tých poobednejších hodín zabavia. Od roku 2014 organizujeme Rúbaniskovú veselicu. Darí sa, ľudia sú radi a my sme tiež radi, keď príde toľkoto ľudí, zabaví sa, porozprávame sa. Takže sme sa stretli aj tento rok. Deťom sme pripravili súťaže v florbale, prekážkovú dráhu a máme na ne nachystané aj kolobežky, kde môžu ukázať svoju šikovnosť, zdatnosť. Je tu dobrá nálada, prišlo veľa detí. Organizujeme to spolu so základnou školou Vládca Novomestského. Je to v porovnaní s minulými ročníkmi oveľa viac detí. Nálada je dobrá, počasie nám praje, centrum voľného času aj maľuje na tvár, čo je každoročne veľmi a na každom podujatí zaujímavá disciplína. My ako dobrovoľný hasičský zbor chodíme na takéto akcie, kde sa zdržiavajú aj deti, s tým, že im robíme aj radosť. Ako ste mohli aj vidieť, pustíme tie majáky, sirénu, poukazujeme rôzne veci okolo tej techniky. Cítia sa veľmi dobre, s tým, že sa ich aj pýtame, že či sa stanú hasičkami alebo hasičmi, tak veľmi sú takí nadšení, hej, že áno, že budeme my hasiči. Je tu príjemná atmosféra, zatiaľ sa nám darí, dúfam, uvariť dobrý guláš, ktorým bude všetkým chutiť a verím tomu, že dneska bude podarená akcia, každý sa bude príjemne cítiť. Prišli sme sem využiť krásny slnečný deň, tu na Rúbanisku my máme blízkosti pri parku, takže prišli sme s detičkami využiť možnosti, ktoré ponúka táto veselica, detičky teraz čakajú na rad, chcú sa malovať na tvár. Čo si tu všetko videla? Čo tu bol? Kúželky a hasičov a preliesky. A preliesky. A čo si dostala? Čo máš v rukách? Balónik. Akej farby? Ružový. Ako je tu? Super? Super. Akcia sa mi páči, keďže tu hneď bývam. A dva roky to nebolo, tak mi to chýbalo tu. Je to tu super každý rok. Ochutnal som kapustnicu, bola vynikajúca. A ešte čakám na skupinu Kord, lebo tí sa mi páčia. Samozrejme, že sa tešíme, prišli sme zahrať na Rúbaniskovú veselicu. A sme lučenská kapela, hráme československé pesničky. No dúfam, že nám to vyjde, pretože už tretí deň som chorý. A inak sa veľmi tešíme a ďakujeme za pozvanie. Nepoznám krajšie hviezdy ako tie, ktoré sú v tvojich očiach ukryté. Môžeme sa tu stretávať s priateľmi, kamarátmi. Je tu veľmi dobre. Veľmi dobrá atmosféra je tu. Kapustnica, pivko. Takže čo nám viac treba? Podľa mňa je tu veľmi dobre, je tu veľmi dobrá atmosféra. Bývam tu už od malička a musím povedať, že je tu super. Pozerám sa jej priamo do očí. Čakám, či iskra preskočí. Možno áno, možno nie. Čakám, že láska. Pre televíziu Florena, Jana Cerovská.